kto žije v milosti posvedzujúcej z pohľadu neba, je nezraniteľný. Keď my máme kapličke, máme omšu a pod nami je kotolňa. Hovorím, keby teraz kotolňa buchla tam v Žakovciach. Na všetci poletíme chvíľu hore a potom kde ostatní? Ja, pokračujeme hore, či cestujeme dolu. Ak si v milosti posvedzujúcej, všetko ti osloží k dobru. Všetko. Ešte aj to, že ťa bude trápiť takto. Počúvaj dobre. Vieš, koľko za tie roky ma ponižili, potupili? Vieš, koľko, keby som ti to mal všetko vypočítať? Všetko. Minulý týždeň, posledný raz. Ale také hnusné, také poprekrúcané, diabolské. Každé poníženie, potupenie ťa čistí, človeče. A vieš čom? V láske. V láske. Očisti sa, z čoho čistíš? Z láske sa čistíš. To, čo tu kúpiš za 1 euro, očisti za 1000 eur nekúpiš. Vysokohorská prirážka. Tak radšej tu, páne, nech to kúpim radšej tu. No a máš to.